Už od malička mnohých z nás fascinuje svet filmov a seriálov, kde sa odvážni prieskumníci vydávajú na svoje objavné cesty naprieč vesmírom, hľadajú nové obývateľné svety, kontaktujú iné civilizácie a vesmír im ponúka mnoho svojich tajomstiev, ktoré si môžu prezrieť z relatívneho bezpečia svojich vesmírnych lodí. Bude ale toto všetko naša budúcnosť aj v reálnom živote? Alebo nám neostáva nič iné, iba zelené plátno a triky hollywoodských kúzelníkov v štúdiách? Poďme sa spolu pozrieť na to, ako by raz možno mohlo vyzerať cestovanie medzi hviezdami. Ale ešte predtým ťa poprosím o odber tohto kanála, čím podporíš moju tvorbu a spravíš mi tým veľkú radosť. Z teoretického hľadiska dnes vieme, že medzihviezdne cestovanie je možné. Neexistuje žiadny fyzikálny zákon, ktorý by takýmto cestám bránil alebo by ich robil nemožnými. V súčasnom poznaní technológií a toho, čo máme k dispozícii z hľadiska pohonu, materiálov a dostupných energií, je to však stále beh na dlhé trate. Jednoducho preto, že vesmír je obrovský, a to aj z hľadiska rýchlosti, ktorá atakuje rýchlosť svetla. Len naša galaxia pre predstavu má v priemere 100 000 svetelných rokov a presne toľko trvá svetlu, kým preletí z jedného jej okraja na druhý. Naopak, potešujúcou správou je, že už dnes máme človekom vyrobené telesá, ktoré sa vybrali na svoju medzihviezdnu cestu ďalekým vesmírom. Potom, čo úspešne dokončili svoje misie sondy Pioneer, Voyager a nedávno aj New Horizon, ich vedci nasmerovali mimo našu slnečnú sústavu. Z nášho pohľadu už niektoré z nich dosiahli rekordnú vzdialenosť, z pohľadu galaxie a vesmíru ide samozrejme o kvapku v oceáne. Treba tiež povedať, že to nemajú nasmerované k žiadnej konkrétnej hviezde alebo sústave planét, a letia doslova slimačím tempom oproti rýchlosti svetla. Na zlepšenie tvojej predstavy si treba uvedomiť, že ak by ktorákoľvek z nich letela k našej najbližšej hviezde Proxime Centauri, ktorá je vzdialená 4 svetelné roky, trvalo by jej to šialených 80 000 rokov. A tým je povedané všetko. Ak chceme byť ako ľudstvo v tomto smere aspoň trochu efektívni, vedci predpokladajú, že ďalšie generácie človekom vytvorených sond alebo plavidiel by mali dosahovať aspoň rýchlosť 1/10 rýchlosti svetla. Zrazu by bolo možné v pohode stihnúť poslať sondu na Proximu, spraviť pár dobrých záberov a tie doručiť späť na Zem v priebehu jedného ľudského života. Bol by to ohromný posun vpred, čo sa týka medzihviezdnych letov. Je tu však zásadný problém. Obrovské množstvo energie, ktoré je potrebné na dosiahnutie tejto rýchlosti. Energiu zabezpečuje palivo, no jeho veľký objem by potenciálnej lodi navýšil aj objem tejto lodi a jej hmotnosť, čo by viedlo k začarovanému kruhu bez riešenia. Proste čím viac paliva, tým ťažšia loď a tým viac paliva. Nemožné. Ak ste videli seriál Problém troch telies, ste čiastočne v obraze v prípade, ak by sme použili jadrové nálože ako pohon. Pokus s jadrovými bombami umiestnenými na ceste rakety, ktorú by každý výbuch popohnal vesmírom stále rýchlejšie, však nevyšiel ani tam. Príliš mnoho vecí, ktoré by museli fungovať aj pri reálnom pokuse, by bolo skôr šťastím. Jadrový potenciál je na teraz mimo hru. Ako schodnejšie sa ukazuje nejaký fixný zdroj energie, ktorý by mal schopnosť dopraviť túto silu do kozmickej lode, tak aby ju nezaťažil hmotou na jej palube. Tým riešením by mohlo byť použitie laserového svetla. Laser je výborným spôsobom, ako dopraviť energiu z bodu A do bodu B, a to na obrovské vzdialenosti. Loď by túto energiu zachytila a využila na svoj pohon. A ako by to vyzeralo v reáli? K dispozícii by sme museli mať laserový kone aspoň 100 GW,
ktorý by vysielal energiu ku kozmickej lodi, ktorá by mala vlastnú slnečnú plachtu. Po 10 minútach intenzívneho pôsobenia laseru by loď dosiahla 1/10 rýchlosti svetla a z obežnej dráhy Zeme by sa vydala k najbližším hviezdám. Má to však svoje ale. Nemohla by vážiť viac ako 1 gram, ak by to malo fungovať. Aké ďalšie možnosti boli alebo sú na pracovných stoloch vedcov, astronómov a teoretických fyzikov? Poďme sa pozrieť na tie viac a menej realistické. Najprv sa však patrí rozlúčiť s raketami fungujúcimi na chemickú zmes paliva. Vďaka nim sme ako ľudstvo dosiahli mnoho úspešných letov do blízkeho vesmíru a na obežnú dráhu dostali ľudí, vesmírne stanice a družice, ktoré nám denne uľahčujú život. Je tu však ich koniec. Vyžadujú si totiž obrovské množstvo paliva, ktoré slúži iba na to, aby sme prekonali príťažlivosť Zeme, a potom sú v podstate mŕtvou váhou, ktorej sa rakety aj tak zbavujú. Tento druh pohonu by nás dnes nevedel dostať ani na Mars, pretože množstvo potrebného paliva by muselo vážiť toľko, že by loď nebola schopná opustiť zemskú atmosféru. Máme tu k dispozícii koncept elektrotermických motorov, ktorý vznikol už v 70. rokoch minulého storočia a používa sa aj dnes. Hlavnú úlohu tu hrá najmä elektrická energia, ktorá slúži na vytvorenie priehratej plazmy, ktorá vyžaruje cez nadzvukovú dízu a následne generuje ťah. Aj keď sa jedná o úsporné palivo, na medzihviezdne cestovanie nemajú dostatočný výkon a pre tieto potreby sú žiaľ nepoužiteľné. Oveľa sľubnejšie do blízkej budúcnosti sa javia motory na jónový pohon. Jónové pohony fungujú na princípe využívania ionizujúcich molekúl nereaktívneho paliva, ako je xenón, a urýchľujú ho cez elektrické pole, čím sa zabezpečí ťah. Tento môže byť veľmi nízky, pôsobí však veľmi dlho a je kumulatívny. Počas misie s predĺženým doletom môžu motory s jónovým pohonom dodať 10-krát väčší ťah na kilogram paliva ako chemická raketa. A to je už citeľný rozdiel. Prvým telesom s týmto pohonom sa stala vesmírna sonda Dawn, ktorá využila svoj jónový pohon, aby sa stala prvou kozmickou loďou, ktorá vstúpila a opustila obežnú dráhu viac ako jedného nebeského telesa. Lepšou verziou jónových motorov by mohol byť plazmový pohon. Kombinácia magnetických a elektrických prúdov dokáže urýchľovať jóny, a to aj bez použitia nereaktívneho paliva. Tento koncept sa už vyvíja v laboratóriách a prvé odhady hovoria, že príslušný počet takýchto motorov by dokázal dostať vesmírnu raketu zo Zeme na Mars iba za 39 dní. Ako ďaleko sme však od toho, aby to bolo reálne odskúšané v praxi, je ťažké povedať. Nakoniec nemôžeme opomenúť už ani raz spomenuté slnečné plachty. Tie by mali schopnosť zachytávať častice svetla fotóny, ktoré by im dali dostatočnú hybnosť. Malý ťah tu vyvažuje dlhodobý účinok a možnosť ho zvyšovať väčším bombardovaním plachty svetlom. Ak by však boli závislé iba od slnečného svetla, rýchlosť by sa znižovala v miestach s jeho nedostatkom. Na záver ešte niekoľko zaujímavých pohonov, ktoré vznikli vo filmových štúdiách a v hlavách vynaliezavých scenáristov. Tak napríklad v známom seriáli Star Trek bolo cestovanie naprieč vesmírom dosiahnuté pomocou warpových motorov. Hmota vo forme deutéria sa tu zmiešavala s antihmotou, reagovala navzájom, pričom vznikalo obrovské množstvo energie. Tá prechádzala cez kryštály dilítia do warpových gondol, ktoré dokázali deformovať časopriestor, čo umožnilo hrdinom seriálu cestovať rýchlejšie ako svetlo, a to aj viacnásobne krát. Cestovanie, ktoré by trvalo tisíce rokov, sa svrklo na niekoľko dní. Cestovatelia v seriáli Andromeda sa mohli spoľahnúť na rýchlosti vyššie ako svetlo vďaka navigácii Slipstream. Tá fungovala na princípe prepojenia gravitáciou medzi jednotlivými planetárnymi sústavami.
O zvyšok sa potom postaral generátor, ktorý otvoril bod v časopriestore, kde loď vklzla a sekvenciou tunelov sa tak postupne dostala do svojho cieľa. V hviezdnej bráne SG-1 objavujú hrdinovia seriálu a filmu Galaxiu pomocou siete hviezdnych brán. Každá hviezdna brána môže kontaktovať a vytočiť akúkoľvek inú bránu, čím sa vytvorí červia diera, v ktorej sa môže prepravovať hmota. Červie diery sú dnes teoretické tunely cez štruktúru časopriestoru, ktoré môžu potenciálne umožniť rýchle cestovanie aj medzi dvoma vzdialenými bodmi. Napokon tu máme cestovanie v príbehu hviezdnej lode Galaktika. Kozmické lode tu používajú FTL pohon na cestovanie rýchlejšie ako svetlo. Cestovanie sa deje pomocou skoku do vopred pripraveného bodu, tak, aby sa cestujúci neocitli v nejakej hviezde alebo planéte. Všetko sa musí vopred dobre naplánovať a prepočítať. Chyba by bola totiž v tomto prípade cestovania osudnou. Dostali sme sa k definitívnemu záveru tohto videa a ja budem veľmi rád, ak mi napíšete do komentárov, ktorá z týchto možností cestovania medzi hviezdami sa vám najviac pozdáva. A to aj včetne tých vymyslených, seriálových. A možno máte svoju teóriu, tak sa s ňou môžete podeliť. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite tiež na like a zdieľanie. Dovidenia na budúce.